sekúnd, aby ste natlačili čo najviac decibelov. A samozrejme, kto natlačí vyššiu hodnotu, postupuje ďalej do finálového kola. A môže bojovať o prvé a druhé miesto. Takže Scar 144,2, Matelo 140,7. Riadne dáva. 5, 4, Skoro tesne. 3, 2, 1. Takže Scar postupuje ďalej do finálového kola. Dáva je riadne. Pripravení? Ideme na finálové kolo v kategórii Extreme. Ready, set, go. 30 Takže ide seconds. o prvé a druhé miesto. 20 seconds. Filip 143,9, Peter Koška 146. No veď za to. 10 seconds. 151,4. 5, 4, 1. Takže gratulujeme. A ideme ďalej na súťažnú disciplínu Bus Race. Race, race. Napadal, že to je Takže súťažná disciplína Peter Koška tu ostáva, Jan Frolov Fotí.